Dar Boh, Zaš Bůh, přátelé, práve sa chystáme spustiť nový projekt. Jedná sa o kresanicu Gottfried. Je to stredný Gottfried. Je tam ešte spodný, vyšný, ale tie sú v takom stave, že tam proste nič, ale ten stredný vyzerá úplne na tutovku. Stará kresanica, ide stavať voda, že možno, že bude treba ju ešte odvodniť, urobiť tam nejaké korytko. Nie je to tam nič také prácne, s tým korytkom kebyže. Jo. Vidíme, čo nás čaká, aké prekvapenie. Padajú do vody. Aha. Šutriky. Takže bude tam asi trošku vody. A tu je stropovka a tie korene idú popri tej stropovke. Aha. Že oni tak, keby sa tiahnú popri nej, no. Jo. Už nad pri vstupe, no. Na strop. Takže ešte. No. Takže musíme kopať smerom dole. Lebo my sme presne trafili strop. Strach. Aspoň, že toto sme trafili. Jo. Takže pekne ešte dole, smerom dole kopať a sa to bude zväčšovať pekne. Takže práve sme zistili, že je tam asi nad pás vody, alebo po pás. Tak to vyzerá. A to znamená, že tam pôjdeme na loďkách. Takže vykopali sme taký prieskumný otvor. A Rastio sa chystá ísť na prvý prieskum. Ako to tam bude s vodou, hladina, dno a tak ďalej. Už tu zo začiatku sme mali málo kyslíka. 18,9. Jo. Presne. No, idem dole. Hej? Blátne píky. No a to si ešte len tu, si pánovi. Som tu. Prúser je. Bez explorery mi to pôjde. Hej? No, Peter, ťaháš ma hore? Jo. Zapadám dole. Brutalitka. Ty vole. OK, dobre. Thank you very much. Dobre, idem. Isi ma Rastio na nohy, že by som nesklzol tam. Tak jak máš teraz zapreté. Čo len tak dobre? Jo. Ty kokos. Strach. Ty vole. Ty kokos, dik tam. Iba chvíľu som tam na Fú. Táto jaká hĺbka tam je. Normálne, ja som bol dole, som videl tento, kde sa volá strop, a to je meter možno. Brutalitky. Už nižšie nejdem. Idem hore. Jo.
Dobre. Dobre? Jo. Ty kokos. To bude Indiana Jones. To bude Indiana Jones. No ten kyslík, no. Keď nebude kyslík, to nebude žiadny Indiana Jones. Oj. Pánečky. Potrebujeme tam urobiť otvor, že by sme vedeli člnky tam napchať. Člnky, no člnky není až taký ten problém, najväčší problém je kyslík. Mr. Oxygen. Uvidíme dneska, ak sa nám to podarí rozšíriť a potom sa ide grilovať a pivečka si dať nejaké a pospinkať. Peter ide zajtra na obedňajšiu, čiže Taký relax po ránke a jo, po robote, pred robotou. Po rodinu. tak. Jo, teraz by to šlo. Jo. Je to celok? Díky. Také tlačíte sa. To uvidím, pokiaľ to pôjde. 20,9. Už tam vidím cez toto tam. Nie. Co? Frasa. Hej, hej. Vyzerá, že nie. Tu je ešte dobré, ale tam ďalej už ani čln by neprešiel, ani to ešte mi na člne. Jasne, jasne. Vlastne tu na maximum. Tam je si to. Jo. Nevidíme nič. Nie. Tu sú maximálne a tu už toto tu, Áno, áno. tam je možno takto miesto je medzi, tu je jak je voda a tu je strop. Jo, jo. Tam. Kyslík dobrý v pohode zatiaľ? Hej, Jo. 20,9 z toho.
som tu? Jo. Sláva.